Vitajte pri obrazovkách. Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa zajtra v New Yorku stretne s americkým ministrom zahraničných vecí Mikeom Pompeom. Očakáva sa, že hlavnou témou ich rozhovorov bude situácia na Kosove a Metochii. Pompeo sa v New Yorku zúčastní aj na zasadnutí Bezpečnostnej rady OSN pre Blízky východ a má sa tiež stretnúť s generálnym tajomníkom OSN Antóniom Guterešom. Obec Zlík očakáva rozvoj priemyselnej zóny vďaka otvoreniu diaľnice Miloš Veľký, ktorá spája Obrenovac a Lík. Z obce pre tlačovú agentúru Tanjug oznámili, že prebiehajú rokovania o príchode prvého veľkého investora. Starosta obecnej správy Lík Milan Janičievič hovorí, že otvorenie diaľnice znamená nový hospodársky potenciál pre rozvoj Lígu. Z verejného podniku Cesty Srbska oznámili, že od spustenia do prevádzky diaľnice Miloš Veľký za prvých 12 hodín cestou prešlo 4100 vozidiel. Poplatok za užívanie diaľnice sa bude platiť od septembra. Obec Stará Pazova vypísala konkurs na verejné obstarávanie na dostavbu športovej haly v Novej Pazove. Začiatkom októbra budú známe výsledky, kto konkurs vyhral a kto bude realizátorom tohto projektu. Pripomeňme, že v Novej Pazove existuje klubová hala, kde sa aj súťaží, ale jej kapacita nepostačuje na pokrytie školských a klubových potrieb súčasne. Výstavbou novej haly sa tento problém vyrieši. Už od zajtra začína v divadelnej sále v Starej Pazove premietanie filmov. Zajtra sa bude najprv o 18. hodine premietať film pre deti Levý kráľ z Disneyho produkcie a o 20. hodine bude na programe horor Annabelle 3. O deň neskôr sa rovnaké filmy aj o rovnakom čase budú premietať v Novej Pazove. Už teraz vám dávame do pozornosti dvojdňové kultúrne podujatie s názvom Gastrosrem, ktoré sa tohto roku uskutoční 30. a 31. augusta v Starej Pazove na námestí doktora Zorana Dindiča. Na tejto akcii sa stretnú domáci výrobcovia a hostia zo Srbska, ktorí vynikajú svojou kvalitou. Svoje špeciality budú vystavovať výrobcovia mesových a mliečných výrobkov, združenia žien, súkromné gazdovstvá, vinári, včelári, výrobcovia džemov, pálenky či sladko. Návštevníci tak budú mať jedinečnú možnosť ochutnať tradičné špeciality nášho podnebia a tešiť sa môžu aj z bohatého kultúrneho programu. Gastrosrem je jedinečné podujatie, na ktorom sa prostredníctvom gastronómie, kultúry a turizmu spája minulosť so súčasnou dobou. Dve výzvy z Kovačice. Dom kultúry Kovačica vyzýva mladých spevákov a skladateľov, aby sa prihlásili na 27. ročník festivalu Rozospievané klenoty, ktorý sa uskutoční 27. októbra v Dome kultúry v Kovačici, a na 21. ročník festivalu Letí pieseň letí, ktorý sa bude konať 15. decembra tiež v Kovačici. Rozospievané klenoty je festival určený pre deti v dvoch kategóriách, a to od 7 do 10 rokov a od 11 do 14 rokov. Festival Letí pieseň letí je určený pre skladateľov, upravovateľov, textárov a interpretov. Prihlášky je potrebné poslať do 1. októbra a všetky bližšie informácie nájdete na stránke kultura.kovacica.com. A ešte počasie. V utorok slnečno, horúco, z rána malá oblačnosť a okolo 24 stupňov a potom počas dňa jasno s najvyššími teplotami do 37 stupňov. Slabúčky vietor pocítime z juhovýchodu. Na dnes je to už od nás všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.